Výsledok hovorí za všetko. Prehrali sme 5-0, nedali sme gól. Ich pásmu sme sa na veľa nezmohli a moji mali kontrolu v ročnom zápasu. Zlomili nás tam tie naše vylúčenia, kde oni dali tuši 4 góly, neviem presne, ale keď sme plnili to, čo sme mali, tak sa dalo hrať s nimi. Bol tam stav 0-0 a ako náhle sme ušli hlavami a prestali plniť to, čo máme. Podeli na nás 12, 13, 2, prečíslovali nás, soopravnili vylúčenia a následné góly, čiže už sa to nedalo veľmi zvrátiť. Dnes ste videli asi, ako to nepôjde, čiže zajtra asi úplne inak do toho. Tak jasne, vieme, čo máme robiť, čo nemáme. Už je len sa držať toho a sústrediť sa na to, aby sme to robili.